Čaute, zdravím vás z Many 3 u ďalšieho videa, už dokonca druhé. Toto budem vraviť pri každom videu, dokonca 3, dokonca 4, dokonca 5, dokonca 6, dokonca 7, dokonca 8, dokonca 9, dokonca 20, dokonca 30, dokonca 4, dokonca 125, 123, 124, 125, ale nie, to už stačí. No, prvé je to, keďže my sme chceli... A ty dochodoríte, dobre? My sme chceli... Nie, počkaj, ešte nič nerob, aby sme to nedali. Keďže my, viete, ak sme teraz... Prvé video bolo, že sme natočili tu YouTube Minecraft sériu. A zistili sme, budeme natáčať určite aj to, ale teraz ideme natáčať multiplay cez Craft and Building. To je to isté, čo Minecraft, keby ste niekto nepoznali. Len to nevadí. Ty prídeš až potom. A je to so mňou určite Hugo Games. Čaute, Hugo Games vás zdraví. Teraz, jak som vravil v tom našom prvom videu, sme v Spaceworld a nechaj ma, dobre? My natáčame. Akurát ma tu otravuje jedna moja spolužiačka a teraz také bolo, že budeme natáčať 2 série naraz. To bude zábavné. Cez Craft and Building, keby niekto nevedel, čo to je, to som už vravil. Je to vlastne Minecraft, ktorý je zadarmo a dá sa cez to jednoducho spojiť. Čiže sa nečudujte, že čo Takže to cez to bude. budeme natáčať multiplay, budeme to natáčať asi obidvaja, neviem jak ty, či to pôjdeš natáčať. Budeme to striedať? Ako po Nie, sériách? však natáčame to obidvaja. Dobre. Naraz. No tak ja sa pozriem, či to mám. Ja som si to už vymazal. Takže ja si to idem až teraz stiahnuť. Ja privítam video. Dobre, zatiaľ privítaj video. Stickman Varios. Fidget Spinner. Čaute, Hugo Games vás zdraví a dneska vás vítam u novej série z Minecraftu. A som tu s Many 3. Čaute, zdravím vás z Many 3. Ináč natáčame obidvaja. Ešte si nie sme istí, či nám to pôjde. Hej, čiže dúfam, že nám to pôjde. Hej. Ako sa to volá? Okay. A toto, sa nečuduj, čo to je za Minecraft, pane Bože, to čo sme? No, my hráme ten Craft and Building, ja som mal nejakú prvú verziu. On to nepoznal, keby som nebol ja, tak nepozná túto hru. Mohli sme hrať cez normálny Minecraft, lenže ja som mal zase inú verziu, tak som Nie, to odinštaloval. hlavne bolo to, pol hodinu sme sa snažili spojiť sa a potom nakoniec zistíme, že nám to nejde, lebo máme úplne iné verzie. Áno, no a mne to nešlo a samozrejme 7 eur ja nebudem, tak Many 3 ukázal túto super hru, tak sa nečudujte, že čo to bude, vieš. Prežitie svet Ináč natáčame obidvaja, tak Ináč natáčame obidvaja, takže nemusíš tak hučať, aby aj mňa bolo počuť do videa. Aj na moje, aj na tvoje. Takže nebudeme hučať a nebudeme sa prekrikovať určite. Dobre, však to si mám nechať, ne? Tie skin, to je dobrý skin, ne? Počkaj, ja si vyberiem iný. Ja chcem byť mentík. Opováž! Á, nie, Opováž! Nechám ti ho, ja budem. Mendy ináč prečo sa čudujete, že on povedal, že ja chcem byť Mendiga, že opováž, tak preto, lebo Mendy je môj obľúbený youtuber a keby ste chceli len tak vedieť, tak viete prečo to volá Many 3, moje práve meno je Niko. Čaute, Kolár. Moje práve meno je Hugo, prezísko nehovor. Figer. A prečo si to prečo? Dobre, iba tak. Ja som pilot, ja vás on má taký, to si nechaj, aby videli potom diváci, keď sa spojíme. No a že ja si ho zmením. Nie, nechaj to, aby to videli diváci. No a potom ešte to, že čo som to chcel povedať? No, že me ako ment a ni ako moje prvá slabíka mena a 3 je moje obľúbené číslo kvôli jednému futbalistovi, Geraldovi Pikému. Je to môj obľúbený hráč futbalu a on má... informácie. Mne nevadí, keď o mňa vedia ľudia informácie. Mne to je úplne jedno. Viem, ja ťa iba upozorňujem. Ak ma nepozerajú hackery. No a vlastne, ak ma pozeráte hackery, tak zmiznite z kanála. Ale nie, normálni ľudia, takže už sme tu. Určite si ideme zmeniť skin. Na koho svet budeme hrať? 3-krát hádaj. Na tvojom? Áno. OK. To vyzerá nejako pekne.
Dáva ti ho Prečo ako sa mám premenovať? Ukáž, ja ti to, daj si ten pafelík. Tak. Ale bože, ja to poznám dlhšie než ty, takže. Však ako sa mám premenovať, si sa teraz pýtal, že? Že ste diváci počuli ste? Nie, nepočuli to, lebo ja to vystrhnem, ale nie. Ja počkaj, my natáčame, počkaj, ja by som už asi... Ja to strihnem, kým Prečo? začneme hrať, nech tu nezdržujem. No to je vlastne pravda. Ja to, keď takto diváci, ak to nechcete vidieť, tak to pretočte, ale ja to budem na 33. Tak ja to budem natáčať, dobre, takže som nazvatý, ešte nie. Tu máme ten YouTube svet, to je na tom najlepšie, že môžeme natáčať rovno toto, len prvý diel som bol sám. Bol som tu aj ja. A nebol si, tak neklam. No ale nehral som. Nehral, ale. A tentokrát už budeme natáčať dokonca obidvaja. Dobre, už som späť. Prečo si mi vlastne hovoril? Čiže to sme mali 3. No nám to teraz ide. Ja som ešte nemám načítaný svet. Malo by nám to ísť, lebo keď som bol v Tatrách na liečení na 3 týždne, tak som, keď ti to pôjde, tak som to aj s reklamou. To by ti malo ísť až po mojej reklame. Tak som toto hrával s mojim kamarátom Mojmírom a Peťom. Dosť čudné meno, ja viem. Mojmír, také, že možno ste to niekedy viackrát už počuli, ale ja som to počul vtedy momentálne poprvýkrát. Meno Mojmír, nemusíš šepkať, tak si to počujú. No a ja som na nabíjačke, máte dôkaz, vidíte, baterka v rohu. Ja som na nabíjačke. No nie na nabíjačke, lebo ja u neho momentálne spím, tak jasné, že budeme natáčať videá, keď sme youtuberi. To by sme nevyužili. Čiže čeknite potom aj môj kanál. Nemusíte. Takže toto je naša základná z nášho prvého diela. Budeme to rátať do tej... Budeme to... Prečo? Asi vypni to a zapni to znova. Nie mobil, iba sa odpoj z toho servera a potom sa tam znova napoj. Takže toto je vlastne naša stará bodka, keby ste nepozerali prvý diel, tak si... si tu! Fakt? Hráč Google Game opustil, aha. Jaký Google? Prečo je toto taká debilná hra? Ja sa teším, že si tu a potom si to prečítam, že hráč Google Games opustil hru. Jaký Google? Tak to ma dobre dalo dole. Toto je vlastne naša stará beska z prvého... Musel není vidieť, či čo? Najprv tu bolo... Ale je to vidieť. Najprv tu bolo, sorry za tú zlú kvalitu videa, lebo nejako mi to... to preto, lebo je noc. Najprv to boli iba takéto dvere. Potom som nám dodal tento dirt. A ja si myslím, že dneska by sme to mohli zbúrať. Ja to slednem. Mohli by sme to zbúrať. A postaviť si nejakú normálnu základňu. Keďže sme dvaja, tak nám to pôjde lepšie. A budeme to robiť rýchlejšie. No. Prečo ukážeš prostredníky? Ja som to videl. To nikto nevidí z nich. Ale ja som to videl. No, prečo si to presadil? Ja som vedel. Máme tu zombíka. Nemôžem sa pripojiť k svetlu, a to odkedy? Prečo? Lebo má 12 4 asi má to. Ale fakt teraz neukázal. Tak poď ešte. Skús to ešte. Á, tu si meni 3, prosím. Jau. Toto má... sa synchronizuje so serverom. Čo mi tu došlo? Generovanie sveta vyhľadáva sa... Sárach v skupine, iba taká si... Nejdem to čítať, natáčame, nejdem tu... Ja sa idem s creepermi, ak nejakého nájdem. Hráč Hugo Games opustil hru. No však to furt. A bol tu vôbec pripojený? Nie, nebol. Toto je proste ako... Programátori hry. Spravte s tým niečo. Strihni to. Sa pripojím. Prečo? Ja natáčam. Moji chudáci diváci to musia. Zombík. Videli ste to? Diváci, že... Ale bože, veď som sa zlákol, tak čo chceš. Takto vyzerajú moje šoky. Asi búrať budeme až cez deň. Teraz nejdem búrať, teraz si dám jablčko. Pre teba to nie... Nie, hráč Hugo Games pripojil hre. Čo vedie, mne sa stalo vyčkávať terén.
Programátori, spravte niečo s tou hrou. Hotovo, výborne. Si tam? Kde si? Počkaj, kde si? Ja som pri láve. Tak to je dobre, Trošku sa mi to laglo. Ježiš, reklama. Ja si o chvíľku zomrem, keď sa rýchlo nenažerem. Že skeletón, ja zgebnem. Počkaj. Ja som bohu mojich divákov Musíš sa, jasne, počkaj, mám. Chod nejako na okolo a nejako sa dostaneš k tomuto môjmu secretu. Idem, počkaj, ja som. Kým sa nenažerem. Ide po mňa. Hráč Hugo Games tvor zombík. Hugo teba zabil zombík? Nie, ja som to no. To čo je za debilitu táto hra? Kokos, táto hra na vás vyšiel. Jeho vôbec nezabil zombíka. Mne sa ukáže. Hej, tu je svetlo. Aha, som prvá. Lagy, ty nám nezabíjaj kravu, ty máš systém. No čaute, už som späť, už sa mi to nejak podarilo pripojiť. Toriči. Nie, skôr už som padol. Toriči. Čo? Si kýdal? Nezabil. Počkaj, no, stretneme sa. Tuto hore. Si tu? Kde si? Aha, už vidím tvoju bejsku. No chod do nej, lebo... Ja ťa vidím. A ja teba nie, lebo ja musím čakať do bejsky, lebo zgebnem. Prečo mi to tak laguje? Ja som už pri tvojej bejsku. Vlez do nej. A nechaj otvorené dvere, aby som... Nedarnil si. Jedné dvere sú otvorené. Kde si? Ja som tu bejsku. Mama! Presne, lebo ja to nevidím. Máme tu máme tu nejaké lagy, takže on sa odpojí a spojí. Nad bejskou. To je realistické. Čo chce chillovať ma? Doriť, ja zase No, čiže počkať, ja už nechcem tie propočty, nekomentujem. Som strašne sústredený, to určite. Som si tým istý. Natočíme asi tak koľko natočíme? Pol hodinu. Pol hodinu, čiže bude to pol hodinkové video, koľko už natočíš? 12 minút. A nemožno sa pripojiť k svetu odkedy. Ešte poď raz, lebo vtedy sa nám to už podarilo a... No, ja to strihnem diváci, aby ste sa nenevali, že ježiš, furt to je sa iba tak načítať tiež už. No som zatiaľ v mojej beske. To sme boli tak blízko pri sebe. Tak blízko. Lenže ja som ti na nevedel. takýto dotyk. Na takýto. Ty čo tam? Čo som dal? Čo tam bude napísané? Uvidíš. Teraz sa nebude. Zákaz. Pozor! Si naskal. Diváci, prepáčte, že som to nepustil. My sme sa teraz už konečne sme sa videli. Obidvaja sme boli v bejske. Vtrhli nám tam príčery. Kýlili sme ich, ale nakoniec sme obidvaja zgebli a obidvaja sme jak idioti dali, že hlavná ponuka. Ja som tu teraz trieskal po žinielke a nerváčil som sa tu, že zase nám to bude trvať 2 hodiny, kým sa napojíme obidvaja na server. Doriti, zase nám to bude trvať 2 hodiny, kým sa napojíme na server. Dobre, ja už sa napájam. Pardon, moc sa ospravedlňujem za moje nezrovné správanie. Takže ako prepáčte diváci, ale predstav mi grgať do videa. Sorry za tú nadávku, Dori. Sice to moc nie je ani nadávka, ale... To bolo strašne proste. Ja som to zabudol pustiť, preto som to nepustil aj tak. My by ste skoro nevideli, kde som? Tam to bolo totálne oné. Ja som tu pri tej láve. Ty si pri tej láve, tam máš na blízko bejsku. Kde je? Nevieš náhodou ktorým smerom? Viem už aj ja, vidím. Ja tam za tebou budem behať. Vieš čo, ako ja počkám, ja na deň. Ja idem čakať na deň. Ja idem čakať na deň. Podkop sa radšej. Prečo tam vidím tvoj nick? Ja už idem, hej, tu sme pri sebe Nickoč, teda... Čau, sme tu a vidíte, toto je jeho skin top 10, že? Už bude začínať deň, tak ešte počkajme asi. Počkajme. Šitný skeleton. Ešte počkajme. Hej, šitné. Ešte počkajme. Ešte počkajme. Čakajme ešte. Tu som, ja som za tebou. Ja som
som tu pri tebe. Neviem. Stoj. Veď ešte máme čas, určite, Hugo. Že? Hej, máme. Ja som to celý čas robil. Ty čova. Zombík. Zabij zombíka, ja idem pre veci. Tam. Budeme určite spolupracovať. Možno. Zálobe. Ale nie. Aj. Zákaz príčer, vidíte? Hej, čo ma hituješ? A to zombík zosratý. Dobre, ja už som ho dal. Zbúrame teraz našu bejsku. Ideme ju zbúrať. Dal si ho, hej, nepotrebujem. Creeper, ideme sa hrajkať. Mám málo HP. Kde? Tuto. Počkaj, mám zbúrať bejsku? Búraj tú bejsku. Ja som tuto. Ja som teraz pri tej láve asi. Koň! Môj zlatý. Koňa máme dosť blízko. A koňa máme veľmi blízko pri... Spravíme si také ten zákar na to. Idem zabezpečiť to, aby nám to... Čo je tam? Čo to je tam? Ja som tu niečo našiel. Celú tú bejsku znič a potom nakopeme... Čo? Potom nakopeme drevo a postavíme nejaké... Alebo si postavíme ako Step Games a neviem, či ho poznáte, ale snad hej. Tak potom postavíme bejsku v skale alebo v... Prečo nie? Co? Čo? Dobre, to sa pripojím. Si zabavná. No, asi. Dobre, ja som tu, ja to strihnem a hneď sa Chceš si skeleton do strany. No, chceš? No, hej, no. No, darí ti. No, začínáš si. Hej, začínáš si, aby sa stane toto. Co teda? Ja mám 9,29. 9,29 hodín? To už si tu, alebo? Hráč Hugo Games pripojil k hre, tak tu za chvíľku budeš. Keď sa mi to ukáže, tak tu už za chvíľku budeš. Ja idem sem, tuto takto spravíme základničku. Tuto takto sa kopeme do skaly. A tuto nie. Ja si vidím tuto stále pri tej kanibučke. Tak máš hlavne. Pred tebou tu sa máš zdieľať. Nie, som tu, poď sem. Tu, za mňou. Tak už nemám, ako to povedať.
sa pripoj znova. Dobre. Aby sme urobili niečo také, že táto debilita je pravdivá. Ja mám to zatiaľ vystavené dneska. Diváci potom mňa si budú smiať na tom, ako debilne hráme. Hej. Ja potom musím prejsť tým hej. Čo sa znova strihol? No, ja som to tak to má 9:29. Ja už natáčam 20 minút. Pritom sme ešte ani chvíľku spolu kúsok nerobili. Bude to najmenej 40 minútové video. Začal mi to tlumačiť teda, Sme tu späť a Hugo sa tu obnáčil. Ja si reštartujem. On si teraz ide reštartovať mobil a musíme to potom cez dobre, on to nemôže napísať. Tak budeme asi na to iba jednostranne. Toto z Hugových divákov nebude moc lajky na takéto video. Alebo nebudeme z tvojej strany nič moc. Dáš vôbec sa tu na YouTube? To by si mohol, že najhoršie video, ako som zatiaľ natočil. Čo? A to video, čo som nezvravil, že si natáčal. Ale budem mať... No však ani to si ešte nezvravil, teraz ešte nemáš. No pravda je vlastne tá, že on ešte nemá YouTube kanál, ale má to už. A on si pripravuje videa dopredu, prečo to tak laguje všetko. Lagujem. Urici, prečo mi to tak laguje? Hej, jak mi to laguje! No. No ale tak na čo si vlastne naštartoval ten mobil? Ty si zrušil video, alebo dal skryt? Kam ideš? Neviem, kam išiel. Prepáčte za tú chvíľku, to som doličil. To sa rozbil ten tak. Nekrafím si rovnou, že kameny. Sem položím krafting. Česta, druhá. Som ho nestratil. Prosím, že som ho nestratil. Čo si sa je pýtal? Ja som stratil jednu časť česty. No čo už, hlavné je, že v tom v nej nič nebolo. Bože, ja som taký inteligentný. Dobre. Natočíš potom aj Clashko? Dobrý nápad, natočíme potom aj Clash, lebo vlastne ja som bol v klane Aspirix Crew, môjho kamaráta Clan. No, ale vlastne ten kamarát, keďže nikto skoro nedonatoval, tak som napísal do chatu, do inboxu, že že kto nebude mať do 2 dní aspoň 5 donatov, tak je von. No a proste on má líder klanu, že sa za seba nemám robiť frajera a proste ma kikol,
že sorry, Takže no tak ako ja som odišiel, vytvoril som si vlastný Hugo Games, sa mi do neho pripojil, no a ináč potom sa nečudujte, no a že tak potom, on sa tam volá Niko, ja sa Hugo, pretože my sme vtedy ešte neboli youtuberi, čiže sa nečudujte. Vtedy sme ešte neboli youtuberi, myslím, že od dňa Areny 10, čo mi, neviem, či je to pravda, ale niekto mi natrepal, že od Areny 10 sa dá premenovať, tak keď budeme Arena 10 a naozaj je to pravda, tak by som sa aj premenoval, aby som najradšej dosť rád našiel uhlie, aby som mohol tu rozsvietiť, Počkaj, ale... môžem sa s tebou prepojiť aj cez normálny Minecraft? Nie. Škoda. Musím si stiahnuť Pravden Building. Počkať. Jednu vec vyskúšam. A môžeš to skúsiť cez normálny Minecraft? Možno by to... Ty máš jakú? 1107. Áno, 1107. Dobre, tak ja tam vyskúšam jakú. Možno by si to mohol skúsiť cez normálny Minecraft, ale to... neviem, či nám to pôjde. Ani ja, ale toto... Vyskúšam to zatiaľ, čo sa mi to tu laguje. Náš Clash je veľmi dobrá hráč, nainstalujte si ju, ak by ste nevedeli, ako sa volá. Kto to nemá, odporúčam. Slas R-O-I-A-L-E. Stredným I. Pardon, trošku som si pomýlil hru. Ale keby to niekto nepoznal, ale je to dosť známa hra, takže predpokladám, že to väčšina ľudí bude neviem koľko kameňa. Je to zábavná kartová hra. Je to proste obojí. Nejdeme to vysvetľovať, lebo je to známa hra. Budeme to natáčať. A samozrejme spolu, lebo my keď budeme spolu, tak budeme natáčať vždycky spolu. My sme najlepší kamaráti. Od škôlky sa poznáme. Ja Huga poznám asi najdlhšie z mojich kamarátov, ktorých mám. Neviem, či on niekoho pozná dlhšie. Ale Horňáka sa mi zdá, že som nie. Horňáka nie, to sme sa až potom. Dobre, čiže toto je môj skin, keby si náhodou nevedel. Má takýto skin, ak mu to pôjde, tak ho uvidíte aj vy. Áno, mám tu 2 friendov. Akých? A teba a oných. Bola, Lifa. Dáme sa. Dúfam, že mi to pôjde. Building terén, už sa mi vytvára terén, za chvíľku sa pripojím. A hráč Hugo sa pripojil k hre. Hugo G572, tak som sa volal predtým, ale samozrejme sa premenujem, rád by som... Mohli by sme tu niečo pekné tu je láva, vytvoriť. čiže oproti... Ty si tu? Ja ťa nakladám. Ti to ide aj cez Toto je tvoja bejska. No tak tam hneď. Čaute, teraz uvidíte Tam vidíš už aj môj nick. Hej, teraz vidíte môj skin. Musím niečo rýchlo spraviť. Rýchlo. Kde si kamarát? Aha, tu si, dobre. To som prečo spravil. Si tu dole? Kde si? Čakaj, zaveď ma tam. Aby som našiel tu, aha. Tuto som postavil, tam som postavil bejsku. Zablokoval som ti vchod. Ale nie. Prosím. Áno. Teraz uvidíte môj nádherný skin. Čaute, tu som ja. Čudné, ja som nevedel, že nám to pôjde aj cez normálnym. Počkaj, ja si idem hore nakopať drevo. Nie, stoj tu, stoj. Tu máš. Choď, taďal to, choď majnovať a nájdi uhlie. Idem do počkať nejaké torčky. Neviem robiť drevo torčky? No, z dreva. Áno, to sa dá? Dáš plenky a normálne drevo do pece. A vytvorí sa ti drevené uhlie. Dobre, daj krompač. Daj mi krompač. No, tu máš. Počkaj, som ti ho hodil, kde je. Tam je. Chod narúbať drevo. Dobre, idem. Chod narúbať drevo? Dobre. A to tu zatiaľ ešte troška Aha, zariadím. creeper. Idem ho zariavať. Čo nadávaš? Tak pardon. Prosím ťa, mne nedá... Do tvojho videa si nadávaj, ale do môjho... Keď mi sem povieš Dori... Keď mi tu povieš Doriti, tak mi to nevadí, ale ale takéto nadávky mi tu nehovor, pelaze. Creeper je zabugovaný, čiže ja idem radšej kopať drevo. Toto spravíme ešte. Pretože nechcem byť s tým nejakej extra blízkosti. Aj tu sú nejakí kamaráti moji. Teda nemyslím kamarátov, myslím... Napríklad okostrelec na toto nie... Aha, ja som našiel proste 6 kameňov povalovať sa na zemi. Čiže mám ešte šťastie. Čudné. No ja idem teda kopať... Počkaj, na to potrebujeme normálne drevo, no a ja ho tu nenachádzam. Normálne? Normálne. Au! To Carry zase bil. Neviem.
Ináč ja som Spolý záhorák, čiže sa potom nečudujte, že čo to budem vyslovovať za slova. Tu. Pretože som Spolý záhorák. To je pravda? Tak to som ja nevedel. Moja mama sa narodila v Malackách. Aha. No to Ja som to nevedel. Prešerám. Vieš, čo mi ináč trepe Horňák? Že ťa už pozná 11 rokov. No toľko som sa ani nenáš. Však to mi trepe Horňák. Inteligentný, no. A prečo teba zabil zombík? Ja nie. Nežijem. Hráča Hugo Game zabil tvor zombík, to čo je za debilitu? Vôbec ste nezabil. Ja žijem, možno. Ja mám práve teraz lagy, pretože mne zatiaľ nepadlo žiadne drevo a niekto do mňa strieľa. Hej, kamarát, au! Au! Už ťa zabil? Ešte nie, aha, našiel som jedno drevo, výborne. Toto jedno potrebujem ešte. Tuto ináč blízko som. Ja idem naspäť k base. Keď nájdeš nejaké normálne drevo, tak mi povedz. Ide si z opačnej strany, že? Na doriti. Veď som práve s ním zdechol. To blízko pri base som kydal. Toto je asi vojné. Nie, mama, pomoc! Ja budem asi kopať drevo. Joj! Pomoc! Už mi došlo. Pomoc! Tu si, čau. Ja nemám žiadne drevo, mňa teraz zabili a práve do teba skoro trafil šípom. Au, mama! Pardon. Poď. Poď. Sorry. Kde si? Tu som za tebou. Som sa zlako, že... Počkať, a potom musíme počkať na deň. Dobrý deň! Nemáš žiadne drevo? Nemám, práve som zdechol. Vieš? Mňa nezabil zombík, mňa zabil skeleton, keby vás to zaujímalo, pani animátori. Vieš čo mám práve? No mám nič a ešte ďalej nič. Ešte, že tu mám styky. Takto. Koľko vás sa tu nahranulo, chlapci? Tu máš? Čo? A tu máš. Takto. Čo si mi dal? Tu máš, ešte nič. Idem ti to hodiť. Díkes. Ešte stoj. A chod pre drevo. Ide na nás armáda. Čo? Hugo, prečo si to tam pustil? Pretože ja nemôžem inak. Dobre, výborne. Si mi teda pomohol, teraz som tu sám na týchto. Ja už idem. Počkaj, zlý smer. No vidíte, ako máme šťastie. Bohužiaľ. Prečo si tie dvere nezavrel? Nemám sa. Nie. Ja ti idem pomôcť, ja idem killiť zozadu. Zabil som. Som mŕtvý. A v našej bejske je kostlivec. Ja už ho vidím. A nejdem ja. Kde je tá naša bejska? Už našiel. Ajaj, mám tu zombíka. Priateľu, poď sem. Ešte vydrž. Idem ti pomôcť porodiť. Mne sa to vôbec zlaguje. Poď mi rýchlo, ja už som tuto. Idem ti pomôcť porodiť. Dobre, rýchlo. Hugo, teba zabili? Ja už mám, áno, oni ťa zabili a mne nejde zobrať veci, poď. Vidíš ma? Nie, lebo zabijam ešte zombíka, ktorý je pred dverami. Ja neviem zabiť toho skeletona ani toho zombíka. Ale tu nikto není. Ani Hugo, nezabijem. tu nikto není. Aha, tu sú v rohu. Hugo, nechceš mi pomôcť, lebo on ma tu zabije. Mne to nejde a ja ťa nevidím práve. Ty ma vidíš? Nie. Teba, niečo do mňa začalo strieľať, toto asi tento skeleton. Ale ako? Veď už je mŕtvý. Niečo ma zabíja, mama. Big mama, ja som niečo, Takže. Mama? Respawni sa. Poď sem znova. Zase som trafil zlý smer. Ideš sem znova a keď budeš vo dverách, tak mi povedz. Keď zastaň v dverách. Rýchleník. A ja tvoj. To je nový úspech. Kokos, už horí, už kde sú tie všetky kamene? Poďme Ale mi nepovedz, že som tie všetky kamene stratil. Je tu lúk! Kapa. Ale už... Kde sú všetky tie kamene? Tu som vo vchode, vidíš ma? Vidím ťa. A kde sú všetky tie kamene? Ja neviem. Ty ich máš alebo nie? Počkať, ja som zdechol práve pri nich. Ja keď som ich všetko mal, tak ja som zdechol.
kúk. Kde si zdechol, keď si mal tie kamene? Tuto. To sa nemôže despawnúť za 5 sekúnd. Dobre, ideme od znova. Čo máme? Ty zostaň v baseke, ja idem kopať. Ale tie kamene. Ja neviem, kde sú, ja som s nimi kýdol. Hugo, poď sem. Kde si? Idem. Natáčaš vôbec? Ja natáčam. OK. Stoj. Stoj. Nejde na to vôbec. Prečo si sa pohol? Už nemám šipy. Som ťa chcel trafiť. Zákrak. Odporný. Už nemám šipy. Oho, čo som našiel, no výborne, ja mám šipy. Daj šipy, lebo ja mám lúk. No, ale nezabij ma. Dobre, nebudem ťa... Ale nejde mi to zobrať túto podo mnou, poď sem, poď. Poď tuto, poď. Poď sem. To mne pôjde zobrať, lebo ja som to vystrelil. Ale veď to je na zemi. Tuto podo mnou, už som odtiaľ odišiel. Už tam nevidím, ale... Ani ja teba nevidím. Ja ti vidím túto stav. Ja si to idem radšej, ja idem od táto preč. Sláč. Prečo je tá cesta otvorená? 4 šipy. What the fuck? Zase odkiaľ. A kde je to všetko? Kamení? Vždyť ja nevím. Ja som s tým kidol. No. Ty si vieš o tom, že si stratil kamenný meč, kamenný krompáč? A viac než stak kamení. Ja som kidol. Viac než stak kamení si stratil. Ja som kidol. Vieš, ja už dajme hodinové videa. Dáme hodinové video. Za like. Za 1 like. To bude môj nový úspech. Nestrelaj nadarmo. Viete čo? Strihneme to. Prečo? No, aby sme získali veci. A ja viem, ak ich získame. Ak ti to teda nebude. Dobre, striháme to, neviem, jak on chce získať veci, ale striháme to. Ja to tam ešte... Diváci, keďže tie kamene nám zmizli, jednoducho zmizli, my si ich načitujeme. Načitujeme si iba jeden stack, asi tak o 30 menej, lebo ja som mal stack a nejakých 30, takže načitujeme si stack kamenia, aby to bolo spravodlivé, dobre? A prosím vás, neberte to tak, pretože aj iní youtuberi čítajú väčšinu. A ako napríklad, pozrite, ono by to tuto malo ostať. Tuto by to malo byť. A nie je to tam. Ja to idem načitovať. Ja mám asi takto trošku takto. Čo? Jaj, to musíš ty spraviť, lebo... To musíš ty spraviť, lebo áno, lebo ja som najväčší macher. Lebo ty máš minecra, v tomto čitovať nejde, to je to. Takže to musíš načitovať ty. Čiže prosím vás, nehnevajte sa na nás, sľubujeme, že už čitovať nebudeme, možno. Na toto. To sľubuješ nadarmo. My sme teraz naozaj v núdzi. Ja idem play. Načituj aj stack dreva. Počuť. Načitujeme aj stack dreva. To bude všetko, čo za túto sériu budeme čitovať. Už potom nebudeme čitovať, ani keby sme museli. Prisahame. Ale prisahal som na rokov, čiže... Je to čestné slovo, ja neviem, čo mám robiť s týmito vecami, ktoré sú české. S vlnou, tu necháme drevo. To neviem, čo s tým chcem spraviť. Dáme ho do craftingu a niečo vycraftíme. Često. Meč. Niekým sa načíta tento svet, no to bude ešte... A gombík. Vykraftil som gombík. Páku vykrafti, páčku. Ja vlastne nemáme kamene. Tak toto by sa nám hodilo. Asi vieš jak? Veď to máme zdarma. Veď keď si to načitujeme, je to tam. Ale nečitovať nebudeme, samozrejme, že iba si načitujeme tam tie veci, ale okrem toho, prečo tu stojíš? Ja. Ja už som tu, vieš, čo vidím? Dobre, čiže... Si ma hitol. Ja to máš za to. Čo? A ja som ťa hitol. Čidli. A kde si ma? To nebolo. Máme tu papanie. Však čo robíš? Na čo to robíš? Cheaty. Aha, čo to robíš? Takto veci to prepni do kreatívu. To nejde, musím najprv zapnúť cheaty a tuto vieš, prečo nejde zapnúť cheaty? Neviem. Lebo je to na tvojom serveri, iba ty tu môžeš rozhodovať. Že to není pravda. Je.
Tak asi čitovať nebudeme. No vidíte, nemusíte byť na nás zasratí. Ani sme nezačali. Tak chod nakopať drevo, ale kým je deň. Idem. Kúkúk. Ahoj. Pešák. Kopeme. Drevo nám zase nespadlo. Lebo sú tu lagy, jak paradajka. Neviem, čo chcem zatiaľ spraviť ja, ale idem asi kopať drevo tiež. No neviem. A mám lagy jak svet, čiže niekto by mal zostať pri bežke, ja zostanem. Chod do bejsky. Idem. Známka. Čo mi vypadne, keď zabijem konia? Meso sa mi dá. Nič mi nevypadlo. Na to potrebujeme normálne drevo. No ty si už tam je, to vidím vo dverách. Počkaj, radšej zatvorím. Hovno ma môžeš vidieť vo dverách. Aha, mám jedno drevo. Odrazu. Niko, mám jedno drevo. A to ti pomôže? No hej. Z toho dostaneš koľko uhlia? 0. Prečo trpeš, že ti to pomôže? Lebo už potrebujeme iba jedno. Aby sme mohli vyrobiť možno jedno uhlie. Počkaj. Ja mám tiež už jedno. Hugo, skúsi použiť svoju inteligenciu. Ja už mám tiež jedno, Hugo. Výborne. Tak na dane sem do bežky. Počkaj. Tu tiež rakám. Nastavenia. Zde vám kubička, vám hier, A aj nakoniec ideme načítovať to. Ha? To je podvádzanie. Kde? Toto musíš. Podvádzanie. To je také, prečo naspäť pokračovať? Tak a túto... Ja viem, nie som debil, poznám Minecraft. Natáčaš? Natáčam. Dobrodružstvo. Som asi nedomyslel. Tak. Som si to vôbec nedomyslel. A ja. No. Ja ti čakám tu bezky. Zákaz vstupu ríšeram, presne tak. Prežitie tvorivosť. Áno, tvorivosť. Sme tvoriví. Sme tvoriví ľudia. Ja idem na vetro. Ja mám nejakú cikofóbiu. Prečo? Lebo furt chodím na vetro. Takže máme kamenie. Už som to načtoval. No, ja. Len si mami to nezjedz. No. Paf. Čo máš v nose, Simba? Hugo? Čo má Simba v nose? Čo má Simba v nose? Simba? Už nič. Simba, poď vpred. Hugo, už som to načítoval. Výborne. Simba, poď. Kde si? Ja v izbe. Ja som v bejske. Idem za tebou. Už som to načítoval. Ja ťa tuto čakám z otvoreného náručou. Bacha, už toto. To čo je za debilitu? Čo? Ja kráčam, to drevo sa míňa. To sa míňalo, keď som kráčal. Choď rýchlo do vesku, poď to. Prečo? Zatvárame dvere, lebo už sa smielo. Zatváraj, rýchlo, prosím, pohni! Stalo sa. Škoda. Opravíme. Počkaj, ja mám také bezpečnostné zabezpečenie. Môžem si jedným dvere zobrať všetky? Toto neprebúra zombie, pozri. Čo neprebúra zombie? Pozri, takto. Keď si takto dáš tie dvere, pozri tak, že hop. Tak nič. Čo je toto? To je síra. Vyhodiť ma je zábava. Tak počkať, ja to teraz takto zablokujem, nech sa k nám nedostanú zombíci. Vieš to jednoducho to spraví, ja tu zatiaľ vykraftím niečo. Nie, ja to nemôžem urobiť, pretože to by som musel zničiť dvere a to by strašne dlho trvalo. Čiže ja to takto zablokujem. Dobre? Jeden priestor.
Môže to byť takto? Nie. Ja som to nevidel. Ja to sa som nedostanem zombajní. A cez deň to čo? Opravíme. Mám pri sebe Pomoc. kamenie Výborné. a styky. Tak prečo mi nejde vykraftiť kamenný krompáč? What the fuck? Skôr mi to hodí. Nie, nehaď mi Tu- to, lebo ja to strátim. Nie, budeš iba tu v bejske, takže ak to stratíš, tak ťa zabijem. Dobre. Ešte tu, Styky. čo robíš? Ešte ti dám túto drevo a urob tie torče. Robím. Tu máš drevo a urob tie torče. Okej, mám. A to som ti dal ešte normálne. No počkaj, ja potrebujem rozkraftiť trošku, 1, 2, to stačí. Mám tady úplne všetko dreva. Všetko nie. Ja tam dám iba 8, aby to bolo naraz, vieš. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 a tuto dám tiež všetkých 8. Tak to dám, hej. Vyrába sa Dal si tam iba 7. Pretože jednu sa už minulo. Aha. Aha. Tu je svetlo. Ahoj, máš sa dobre? Ježiš, ty s tou paličkou vyzerá nejak nebezpečne. Dobrý deň. To čo? Tak to som nechcel, sorry. Pomoc! Mamka. Sorry. Mám tie veci, že? Doriti. Oni sa bagli. Ale nerobím si brdelávi. Ja už som ťa išiel dať dole. Takto sa trolí kamarát. Som otravený. Čo s tým spravím? Poďme si. Čo s tým spravím? Som otravený. Nepribližuj sa ku mne, lebo som Pomoc! Zombík! nakazíš sa. Zombík! Čo je? Ja som ich toho zombíka. Ty si chytal zombíka, alebo čo? Som ich toho zombíka. Pomoc. Máme Hoď mi. uhlie. Hop. Dobre, už som tu. Torče. Ahoj. Kraftím už tie torče. Máš sa dobre? Ahoj. Pardon, už som zjedol ináč. Čo? Si beriem jednu paradajku. Zlodej. Malá. Dobre. Neviem jak ty. Prečo si to spravil? Čo, ja? Ho tam ešte drevo do tej pece. Nemám. Aha, vlastne je tam. Ja idem opiec mäsko. Opäť. Máme styky. Najprv musíš vyrovať doma. Prečo mi z toho kamenia nejde vykraftiť kamenný krompáč? Dík. Zabral som si jedno mäsko. Nechaj to tak. Dobre, tak páči sa. Ja ti ho dám? Ho vykraftí Čo? z tohto kamenia. Ahoj. A tu máš 9 stykov. Vykrafti krompáč kamenný. V pohode, nejde. Ani mne. Aha, už tomu chápem, pretože to sa kraftí, to musíš takto. To vieš, jak sa kraftí, to sa nekraftí z tohto stónu, to sa kraftí z toho iného stónu, vieš ktorého. Dá sa to prekraftiť na ten dobrý, že? No toto musíš vykopať, tento čo držím v ruke. Pre pána ja. Tak, Polož tu a kop. ale nemám čím. Ja ti ich nedám. To je hač. To by som mal styky. Aha, zombík. Hello. Počkaj, ja si dávam styky. Hello. Hugo, tu máš. Dám vám ti krompáč. Počkaj, ja len zabijem týchto zombajnov. Bože, Hugo, Ja ich kilím, Niko, tak ty ich kill, dobre? Dobre, tu máš ten krompáč, sem ti ho hadžem. Predo mňa. Au, to bolelo. To je meč. meč. Len si nechaj. Ja, dobre, už som ti ho chcel vrátiť. Bože. Tak máš to tam. No, dobre. Idem ho kiliť paličkou. Diváci, dúfam, že vás to baví. Počkaj, tento stone vlastne môžeme aj nechať. Preto ja môžem kúpať aj tuto v bejske. Na čo využijeme tento stone? Pozri, z toho sa dajú vykraftiť takéto briky. Víš, týchto 4. Na čom sú tie briky? Na nič. Prečo sa to ukazuje toto? Pretože máme jeden oný Jaj. stone. Dobre.
Dobre, či je to... Krúžkové brnenie. Mám to všetko minúť. To keď zabijem a vypadne mi to brnko, tak budem dobre potešený. Dáš mi niečo. Čo? Z toho krúžkového brnenia. Keď mi niečo vypadne, čo 2, tak ti dám. Ale možno mi nevypadne nič. A ak bude jeden, tak si to nechaj. Ja s tým nejak prežijem, veď ja budem ťažať bežka. Čiže mám celé to drevo, čo si, teda to kameň, čo si načítovala, mám toto vykopať na to druhé? Áno, no stačí tak, aby som vykraftil dva kamenné krompače a jeden meč. Potom si zoberiem, že mi niečo vypadlo. Prosím! Dobre, ja mám tak už 3. Ja rovno jeden kromp vykraftím. Ja som... Dobre. Vykraftím jeden kromp, ten mi dáš? No, tu máš kameň. No. Hoď mi ho. Ja mám 2, 3. Už som ti ho hodil. Dobre, lebo ja pôjdem ja idem majnovať. Dobre, ja kopem túto. Dáme sem rovno tak. Torč. Kde sú kamoši? Kamoši, tu vypadlo ti niečo? Dávam sem torču. Čo je? Au. Hugo, ty si ma hitol? Ja nie. No, tak prečo? Počuči mňa. Tak čo ma hitlo? Tak sorry, no ale teraz som to fakt urobil omylom. Ja, preto ja som šmatra pikexom. Nič. Ale mňa potom niečo hitlo ináč. Ale ubralo mi to iba pol HP, tak... Asi som ťa trafil pikexom. No. A čo mi vypadlo? Aha, tu. Vieš čo najzaujímavejšie? Teraz som akurát zničil kameň, ktorý bol pod gravelom a ten gravel nepadol. Ty si, ja som sa zľakol. Hovado. Prostý. Ja? Aha, že už som našiel bejsku. Ináč diváci, kebyže ma nejako vidíte na ulici, keď už budú facecamy a vidíte ma na ulici a keď ma vystrašíte, tak aby ste vedeli, že mňa sa ľahko dá vystrašiť, lebo ja som dosť veľký strachopert. Pravda, ja som ho dneska vystrašil a on si tak prdol, že som sa skoro zadusil. Že? Takže, pravda je takáto. Toto, čo on povedal, bohužiaľ pravda není, ale pravda je, že ja sa proste vystraším skoro všetkého, čo na mňa príde. Proste nie tak, ako ja som odvážny, ja sa dám akože ja pôjdem do hociakej tmavej miestnosti, ale vystraším sa, aj keď uvidím iba tak akože stáť, iba keď sa mi, čo ja viem, uvidím krv na zemi. Dobre, a nie som na to pripravený. Vykraftil som dva meče a jeden pickaxe. Chceš jeden meč? Čo znamená, keď som našiel toto? Čo? Čo si našiel? Možno tam bude dungeon. Kde? No, tuto. Však som našiel takéto niečo. Aha, možno to bude dungeon. Kopať. Tuto, kde to je? To som sa nezlakol. Počkaj, ja teraz vyleziem hore. Budem musieť použiť takto. Počkaj, a potom takto. Aha, toto musím vykopať. Preto inak sa sem nedostaneme. Dobre, môžem? Čo? Toto, hore vykopať, tak výborne. Ja idem hore. Skáčem. Čo ty hore vlastne robíš? Ja kopem tie stony na cobblestone. Čo si mi prikázal? Je deň alebo noc? Nevidím cez toho skeletona. No je deň. Tak postav nejaký baráček, nejakú chatku. Chceš meč? Nie. Tak postav nejaký baráček, nejakú chatku postav, dobre? Dobre. Počkať, dám ti meč. Načnujem. Mohol by si mi ináč doniesť aj kamenný krompáč ďalší, lebo... Ty nemáš? Mám, ale tento sa mi dá chvíľu menej. Dobre. A vieš, že toto je zatiaľ posledný krompáč, čo som zatiaľ vykraftil? Nevadí. A tu máš ten meč, hop, tak dobre. Nejaký pickaxe mi vypadol. Aha, nevypadol, to bol ten môj. Funguje vám internet? Takto diváci, ja som doteraz počul tuto niekde zombíkov a spiderov. Hore nie sú, teraz sa bol na to Hugo Games pozrieť. Takže viem, počkať, ja idem len odrožiť, niečo ma hituje. To si? Ja tu počujem tých zombíkov. Ja idem skontrolovať horňášok radšej.
keby náhodou sa tam nejak spavnili. Som tu pripravený s mečom. Ja som tam niečo videl. Sa približujem. Kuk! Nič. Počkaj, ja radšej odložím kamenie, vieš. Mama, Big Mama. Ináč mám pol staku oného. Ježiš. Ja mám stak. Ja mám zatiaľ iba stak, lebo moc. Ja som to tu už 3-krát zase. Ja som tuto hore. Kop tu hoci kde, proste túto kopaj. Ja idem kopať túto, pozri. Teraz som to počul, ono to išlo niekde odtiaľto. Odtiaľto? Dobre, idem tam. Ja idem túto skúšať. Ja aj počkať, hlinou asi kopať nebudem. A keď tam bude spawner zombíkov, tak tam musí byť aj česta. To ešte není isté, nedu zobrať diel. A ja som ich zase počul. A ja? A zas? Odtiaľ toto ide. Odtiaľ niekedy musíme kopať tam hore. Oni tu sú. A my ich nájdeme. Aspoň v tomto dieli. Budeme natočiť dovtedy, dokým ich nenájdeme. 50. Už skoro hodinu. Toto by malo byť live stream skôr. A toto bude špeciál. Aha, uhlie. Jej, nakop ho. Nejaké oneskorené šťastie, nie? Počkaj, dáva mi toto uhlie? Nedáva. Kop ty radšej uhlie. Prečo? Pretože mne to nedáva. To nič nedáva. Čo to hituje? To ty? Nie. Pretože mne to žiadne one neubralo. Ja sa radšej idem zaskúpnúť hore, preto ja sa strašne bojím. Čoho? Kop tu. Počkaj, ja len či tam niečo tam nie je one. A čo keď tam máš tie dvere? Ja viem, že mám tam tie dvere, len či nejaké... Neviem fakt. Či nad nami by boli, nad onom? Ako hore na kopci? To by som nepočul tak silno. Ja ich tuto počujem, Hugo. Tu poď a tuto niekde, hoci kde kop do tej diery. Doj, som spadol. Au! Au! Bolí. To nemôžeš. Aha, našiel som uhlie. Ahoj. Kuk. Kopeš to uhlie, či kopeš tu, aby sme našli tých zombíkov. Rovno nechoď, ty máš... Kopem hore už. Hoci kde proste, tuto niekde. Ďalšie uhlie, ježiš, vás tu je. Ja vždycky, keď nájdem proste veľa uhlia na jednom mieste, tak poviem, tu je uhlie jak nasratého. No. Hugo, poď sem. Ale nepadni do tej diery. Nepadni, vyťahneš ma? Podáš mi ruku, vyťahneš ma? Ja. Ďakujem. Au. Odkiaľ máš tam tú dieru? No, tu bolo všetko to uhlie, to som vykopal. Sorač. Aha, počkaj, ja som nažral. Au! Čo to bolo za... To nažral meso. Kde mám ten korumpač? Sa mi nezničil. Mne sa ten korumpač už musel zničiť, alebo som ho vyhodil. Ja zase nejem, pane Bože. Koľko neukončil by si to? Nie, ja chcem nájsť tých zombíkov. Au, zás ma niečo hitlo. Dáme strik a keď nájdeme tých zombíkov, tak vám poviem. Takto diváci. Teraz už asi hodinu tu gamblíme toto zostrihom. Toto všetko, sme tu, toto všetko. Prečo mi to tak laguje? To asi preto. Ty čupíš. Ja neviem. Túto všetko sme vykopali iba na to. Ani sme nenašli, ale počujeme ich tu. Máme iron. Pozrite sa, máme iron. Máme irony. Máme iron swordy. Nenačutovali sme ich. Našli sme tie irony. Verte nám, prosím vás, diváci. A našli sme vlastne... My to budeme teraz hľadať, lebo ich tu... Aha, vidíte to? Počujete? My to tu budeme hľadať. Dovtedy, dokým to nenájdeme. Aha, iron. Yes!
Kde si? Počkaj. Tuto máte dôkaz, že sme našli ďalší. Kde je? Ukáž. Daj ho na video. Čo ho nevidím. Kde? Aha, áno. Ja to mám v inom texture packu, takže toto je v Craft Building texture pack. Toto je iron, takže tu máte dôkaz. Už nám hodinu a 14 sekúnd. No, toto bol špeciálny diel za jedného odberateľa. Dajte nám odber aj like, keď sa vám toto video páčilo. Tak v ďalšom treťom diele my, aj keď sme to teraz našli, my to zablokujeme a dáme to na video. Takže zatiaľ čaute. A keď ich nájdeme, uvidíte. Čaute. A zdraví vás Many 3 a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čujte. Bye bye.